Krásny deň prajem všetkým hatanárskym priaznivcom a fanúšikom. Už v piatok 2. septembra odštartuje nový ročník najvyšších hatanárskych súťaží. No a všetko podstatné vám približíme v našom štúdiu Slovenského zväzu hádzanej s riaditeľom súťaži Petrom Brunovským. Peťo, ahoj, vítaj. Ahoj, Peti, a pozdravím všetkých poslucháčov. Jednotlivé kolá máme rozdelené do viacerých dní, čo som si všimla. No a predpokladám, že ide o ten spomínaný zámer, a teda možnosť pre fanúšikov pozrieť si naživo čo najviac tých zápasov. Áno, má to svoju históriu, už dlhšie na tú tému komunikujeme najmä s zástupcami spoločnosti Nike, ktorá má tú predstavu o tom, že roztiahnuť zápasy do čo najväčšieho možného počtu dní a časov, tak aby divák mohol si pozrieť čo najväčší počet zápasov, najmä prostredníctvom Nike TV, čo v minulosti až tak veľmi nebolo. Samozrejme, že to chcelo dlhšie diskusie aj s klubmi. Nakoniec mali sme v júni spoločnú poradu, ktorá vyvrcholila aj tlačovkou a žrebom nového ročníka, kde boli zástupcovia Nike aj pán Berger. Všetko sa im podrobne klubom vysvetlilo, pochopili, akceptujú to a už by v vyžrebovaní a teda konkrétnych časoch divák už môže v september vidieť presne, že to je pekne rozťahané piatky, soboty, nedele. A ešte aj navyše rôzne časy, začiatky, že nie tá sobota o 6:00 všetci naraz. Takže toto sa podarilo z časti už pekne upraviť a určite tak pôjdeme aj ďalšie mesiace. Bude to teda takto zrejme počas celej sezóny v rámci teda možností tých klubov, hej? Čiže... Áno, tam treba spomenúť, že máme niekoľko družstiev, ktoré štartujú v európskych pohároch spolu so ženskými. Je tu až 8, čo sme teda doteraz vôbec nemali a najvyššie sa tomu aj tešíme po tej korne, že sa kluby prihlasujú. Ale samozrejme vec, to je spojená nádoba s termínmi a s predohrávkami. Takže aj tuto budú určité zmeny. Niektoré kluby rokujú už aj teraz so súpermi, ktorí o tom vedia, o dvojzápasoch, takže tam tým úpravom ešte príde. Ale áno, takto je to nastavené a tak treba počítať, že bude ten rozptyl tých začiatkov väčší. Aká dôležitá je pre kluby tá možnosť byť videný? Čo všetko to môže klubom priniesť? O tejto vizibilite bolo veľmi pekne rozprávané v štúdiu pri zrode palubovky, Nike palubovky, kde zástupcovia zväzov, prezidenti, aj pán Berger, aj televízia, RTVS o tom pekne rozprávala, čo to všetko prináša z marketingového pohľadu, z diváka. To sú také skryté veci, ktoré človek ani takto na jedno slovo, na jednu vetu nevie povedať, ale keď sa do toho pustí, začne robiť postupné kroky, tak sa mu tie nožnice začínajú viac a viac otvárať a zistuje, kde sa ešte dá pracovať s tým divákom, kde sa dá pracovať s médiami, s marketingom, s partnermi. Takže toto všetko sú spojené nádoby, ktoré čas ukáže samotným predstaviteľom klubom a divákom, že kde ešte sa dá posúvať možnosti. Televízne zápasy v rámci teda Nike TV, čo sme spomínali, ale aj Nike palubovky v rámci teda športu RTVS na obrazovkách by mali byť pravidelné. Zmení sa niečo v rámci priamych prenosov? Áno, to je cieľom nielen nás, ale aj basketbalu, aj televízie, aj Nike, že z toho diváka pripraviť na nejaký konkrétny čas, aby vedel, že keď si takto pustí, povedzme v stredu o danej hodine televízny príjimač, že to bude a povedzme na tej Nike TV tie možnosti budú širšie. Ale ide o tú televíziu teraz priame prenosy, takže sme sa dohodli a podarilo sa to tak urobiť, že stredy sú garantované o 17. a o 19. hodine na stredačku vždy basketbal hádzaná. Čiže ak máme jednu stredu my o 5, basketbal má o 7 a ďalšiu stredu je to opačne. Tuto je, musím povedať, výborná spolupráca aj s basketbalovým zväzom, takže tuto je dohoda perfektná, to sme si už vyskúšali v závere minulej sezóny, to pokračuje aj teraz. Máme trošku výhodu v septembri, pretože basketbalové súťaže začínajú už v októbri, takže náš divák bude môcť vidieť na RTVS Šport v septembri až 6 priamých televíznych prenosov, pretože okrem tých spomínaných stried, samozrejme nie úplne každá tak bude, lebo sú napríklad, je tam atletika z Zurichu a podobne, také vis major situácie, ale cez víkendy máme dohodnuté pravidelne vždy ešte jeden prenos. A tu sa podarilo úplne zázrakom sobotu o 6:00. Do decembra je v podstate garantovaná takmer každá sobota o 6:00, čiže raz basketbal, raz hádzaná.
tak to sme veľmi prekvapení, lebo tá sobota o 6.00 je štandardne veľmi vybukovaná, ale ten jeden topkový televízny zápas sa podarí, takže toto je ešte navyše. Čiže tých zápasov bude viac, my už máme teraz predpripravené aj október, aj november, tak ako som spomínal, v septembri je 6, v októbri 7. Pomer je 3-3 mužské, ženské v septembri a v októbri 4 mužské a 3 ženské. Zatiaľ to tak vyzerá. Uh-huh. Čiže o tých dvojiciach, ktoré sa vlastne predstavia v tom televíznom zápase, zrejme rozhoduje aj atraktivita tých súbojov, prípadne aj nejaká tá vyrovnanosť, alebo kto vlastne určuje no, dvojicu? Je to taká alchymia, pretože výrazne sa tým zaoberám. A snažím sa teda to, čo bolo povedané aj na poradách klubov, aby sa objavil, pokiaľ sa dá, každý klub v televíznom prenose. Samozrejme má vec, že nie každý má tú halu takú, že sa to dá ešte v tejto fáze vysielať. Tak sa snažíme ich vybrať niekde vonku, keď budú hrať. Zároveň ten zápas musí byť trošku atraktívny, tak aby to nebol prvý s posledným doma, kde bude výrazný rozdiel v skóre, čo teda nie je úplne atraktívne. Navyše, najmä ten september bol taký, že sme dostali od RTVS tie termíny, aj niektoré iné ako štandardné, a nie vždy sa tam hrá zápas. Hej? Uh-huh. Čiže treba aj s týmto pracovať. Navyše vstupujú do toho rôzne súťaže z európskeho charakteru, čiže nie je to úplne jednoduché vybrať a vytipovať. Kedy si je ponúka, že môžeme vysielať a že sa v tom danom termíne hrá zaujímavý zápas. Uh-huh. Takže sa snažíme s tým možnosť vybrať, aby to bolo, jak sa hovorí, že aj vlk city, aj ovca celá, ale samozrejme, že sa stane v niektorých mesiacoch, že sa môže dostať do prenosu niektoré družstvo častejšie ako ostatné, ale v ďalších mesiacoch sa to budeme snažiť potom vykompenzovať, keď povedzme ten atraktívny zápas bude hrať to družstvo v inom mesiaci ako v tomto pôvodnom. Takže postupne sa chceme, aby sa dostal každý a plus minus rovnako, ale samozrejme to musí byť atraktivita. O play-offe teraz nebudeme hovoriť, pretože play-off má svoje špecifika a tam sa budeme snažiť čo najväčší počet zápasov atraktívnych dať. Ale v tejto dlhodobej časti tá alchymia je takáto. Uh-huh. Čo sa týka Slovenského zväzu hádzanej, čo pripravuje, okrem už avizovanej, troška vynovenej stránky? Áno, tak web stránka sa vylepšuje stále, to máme sa ešte kam zlepšovať, samozrejme, ako ja hovorím, že nie jedno, či je zelená alebo červená, aby fungovala, ale to sú komplikované procesy, ktorým ani ja úplne nerozumiem, takže na tom pracujú odborníci z IT sektora, ale áno, tam, aby sa hlavne jedná o to, aby ten preklik na tie prenosy bol ľahší, rýchlejší, aby si ten divák mohol aj touto cestou ľahšie nájsť ten priamy prenos, to je jedna vec. Potom rôzne také funkcionality, týkajúce sa matriky, online zápisov, to tam všetko by sa malo postupne, aj keď to možno hneď prvého kola nebude úplne 100%, ale postupne áno, smerujeme k tomu postupne, to nebude v tejto sezóne, postupne, aby už sa odborali registračné preukazy, aby to išlo všetko elektronicky, postupne aj od papierových zápisov chceme ustúpiť, aby to bolo všetko tiež len teda elektronicky, ale na to musíme mať vychytané rôzne chybičky a to len prax ukáže. No a samozrejme najviac sa tešíme na tie televízne prenosy, ktoré by mali byť nepomerne viacej a rozstýl tých zápasov na Nike TV v rôznych časoch, pretože vieme, že máme čísla, to Nike predstavilo, napríklad basketbal to trošku skôr už naskočil, už v lani mal trošku rôzne časy a tá sledovanosť bola výrazne vyššia. To videli všetko v dvoj expozícii naši zastupcovia klubov, takže ideme touto cestou, aby sme hlavne zvýšili tú sledovanosť. Uh-huh. Čo sa týka webových stránok jednotlivých klubov, nechcem sa nikoho dotknúť, ale po väčšine je to slabota, povedzme si, okrem teda čest výnimkám, niektoré majú výborné stránky. Chýbajú tam často základné informácie o hráčoch a hráčkach, novinky a tak ďalej. Naozaj, najmä pre ľudí z médií, ktorí by chceli o hádzanej informovať, viď mladí kolegovia, ktorí komentujú a fakt by chceli, ale nemajú sa ako dopatrať, je to náročné. Čo by sa dalo v tomto smere možno zlepšiť? Je to naozaj ešte také finančne náročné, alebo v čom je podľa teba problém? Je to vlastne najjednoduchší spôsob propagácie? Tradícia, zvyk je železná košela. Nebol na to zvyknutý. Neboli pod tlakom, že to treba robiť, pretože oni to musia chcieť. Žiadny príkaz, žiadne nariadenie neurobí funkčnú tú stránku. Musia kluby pochopiť, že pre nich je to prínos.
Vtedy to môže fungovať. My sme mali rokovanie aj na tú tému s predstaviteľmi Nike, ktorí povedali, že teda vysoko chvália proti iným športom, povedzme, disciplinovanosť, ale práve tú prácu v tejto marketingovej oblasti so svojimi webmi zaostávajú. Uh-huh. Tu musíme to povedať na rovinu. Sú kluby, ktoré pracujú v tejto oblasti veľmi dobre, ale mnohí to majú vyslovene ako nutné zlo. Možno majú málo ľudí, ktorí by to im robilo, alebo podľa mňa nie sú na to naučení, že sa treba tomu venovať. Tu by som aj chcel trošku apelovať, aby oslovili povedzme mladších hráčov v svojich kluboch, v mladších kategóriách, ktorým to ťuk, jak sa hovorí, uh-huh. oni to majú už v krvi a ich to určite baví, aby to chceli robiť. Možno, že s radou rodičov by sa našli ľudia, pretože aj takto si môžu prilákať priaznivcov svojho klubu, ale určite v tejto stránke sa musia zlepšiť, pretože najmä obdobie covidu nám ukázalo, že táto sféra, by som povedal, elektronizačná a internetová a vysielanie a v televízii a online, to je cesta a uh-huh. tí diváci sa mnohí diváci alebo aj priaznivci sa snažia infiltrovať do priazne toho klubu práve touto cestou. A keď on si klikne a tam nenájde nič, tak veľmi ľahko, ako má tú vôľu a cestu chuť sa tam dostať, tak veľmi ľahko aj sa aj vráti, prečo pôjde inde. Uh-huh. To je pravda. Museli kluby niečo riešiť v súvislosti s novým ročníkom, že či im pribudli napríklad nejaké ďalšie povinnosti alebo tak? My sa snažíme tým klubom vychádzať tak, aby proste mali všetko včas, čo treba. Ten servis, napríklad tento rok veľmi, veľmi šikovne sa podarilo Moltenu zabezpečiť lopty, čo niekedy, povedzme, trošku neskôr ide, najmä v súvislosti v tom covide dodávky uh-huh. z tej Ázie, ale teraz to bolo veľmi šikovne. Testovanie v druhý ročník robíme, ktoré sa vlastne v týchto dňoch vyhodnocuje, ešte niektorí kluby dotestovávajú. To sme zaviedli v lani. No a proste trošku je tam väčšia náročnosť v oblasti toho marketingu, práve v súvislosti s tým partnerom Nike, kde, ale už aj to začalo povedzme s tým Slovnaftom alebo Molom, kde treba tie plnenia trošku robiť viac a venovať sa tomu aj samotnej príprave toho zápasu, oblečenia, tie vlajkonosiči, tie vlajky, banéry reklamné, tak toto treba všetko skontrolovať, oprášiť, aby tá sezóna bola nachystaná. K tomu je nám naše marketingové im je naše marketingové oddelenie napomocné a intenzívne komunikujú. Uh-huh. V Nike Handball Extralíge sa predstaví v úlohe nováčika MHK Martin. Čo ty osobne od tohto nováčika očakávaš? Akú úlohu by mohol zohrať? Lebo v minulej sezóne sme mali dvoch nováčikov, ale zohrali každý z nich diametrálne odlišnú úlohu, pričom bojnice sa dokázali dostať do najlepšej osmičky. Áno, tak MHK Martin je staronový účastník. On už štartoval v našej najvyššej súťaži. Sú tam ľudia, ktorí to obdobie zažili. Samozrejme, veď, že to obdobie sa za tú dobu sa to všetko pomenilo. Najmä ten marketing prišiel. Čo teda zisťujú, že čo všetko treba ešte porobiť v porovnaní povedzme s tou dobou, ktorá bola. Takže tu sme na veľmi intenzívnej báze. Teraz doťahujú napríklad Martin dva zahraničné prestupy z Čiech, dvoch chlapcov. Takže určite chcú tú úlohu zohrať zodpovednú. Nechcú byť na chvoste, pretože je taký trošku boom aj v tom Martine, nakoľko ten Martin vyhral ligu v podstate, čiže on tú eufóriu zažil z Vlaňajška, čiže pokračujú v tom trende. V tejto oblasti, myslím, geografickej sa pýta družstvo, takže tam ten divák sa tú cestu určite nájde, lebo Martin má tradíciu hádzanársku, takže to je len otázka toho, ako si toho diváka prilákajú. A ešte k tej téme tých vlaňajších nováčikov, tak áno, my sme súťaž rozšírili, najmä v súvislosti s okolnostami, čo bol COVID, nie že sa nemohli hrať, tie družstva chceli štartovať, chceli mať istotu, že môžu štartovať. A áno, bojnice napriek tomu, že nemôžu hrávať a nehrávajú v bojniciach, pretože nemajú športovú halu, hrávajú v Prievidzi, tak sa zhostili svoje úlohy veľmi dobre, aj po tej organizačnej stránke, aj po tej povedzme výsledkovej, ktorú teda mne neprináleží nejako veľmi hodnotiť, ale áno. Záhoráci Stupova Malacky majú svoje iné, povedzme, ciele, takže oni ten prvý ročník nešli na nejaké veľké úspechy, ale teda sa trošku aklimatizovať, získať nejaké skúsenosti a predpokladám, že už tento rok by mohli viac bodovať. Uh-huh. V Československej Mollige nováčika nemáme. Nezahrá si v nej už teda poľský Choržuv, to sa hovorilo skôr.
Slovenskú házenú budú reprezentovať rovnaké 4 týmy ako minulý rok, hoci teda nie v rovnakej sile a zložení. Uplynulý ročník vyhrala Juventa Michalovce, z ktorej kádra ale odišlo viacero kľúčových hráčok, dá sa povedať. Nováčik zo Stupavy naopak posilňuje. Ako vidíš šance našich klubov v nadchádzajúcej sezóne? Čo by sa tam mohlo premiešať? Keďže mám na starosti a robím aj medzinárodné prestupy, tak vidím, že nie len teda hráčky alebo hráči odchádzajú, ale aj prichádzajú. Rovnako aj do tej spomínanej Juventy Michalovce by som si nejako netrúfal povedať, že by mala byť slabšie, pretože znova tam prichádzajú zahraničné hráčky, Chorvátka, Černohorka. Uh-huh. Takže nepredpokladám, že by sa oslabili, pretože majú aj svoje ciele nielen v Molke a v našej lige, ale aj na európskom fóre. Je tam ambiciózny tréner Peťo Koska, ktorý určite bude chcieť z dievčat vyťažiť čo najviac. Nehovorím, že Janko predtým nebol, ale samozrejme jemu sa podarili veľké úspechy, ale Peťo určite bude chcieť nadviazať. Samozrejme posilňuje aj Stupava, aj Dunajská teda výrazne. Samozrejme tam je tiež posun zahraničných hráčok, ale aj vidíme výsledky HK Slovan Dusfošala, že pracujú v príprave, majú dobré výsledky. A určite to bude silný súper do tej trojky o medaile, určite. Čo týka mužskej zložky, tak tam tie, samozrejme tam sú tie zmeny, ale možno, že na počet tých medzinárodných transferov k počtu účastníkov 12 slovenských, tu máme 4, z toho tu hrajú dve poháre, tam hrajú dve družstva poháre, tak možno, že tie zmeny v rámci zahraničia nie sú až tak početné, frekventované ako u tých ženských klubov. Uh-huh. Tam je to také výraznejšie. Čo sa týka mužskej, Nike Handball Extraligy, ako si spomínal, bude majster z Prešova účinkovať aj v Českej lige. To je taká novinka, na ktorú sa teda aj Česi, keď som zachytila správne, veľmi tešia. Hovorili sme už predtým, že priorita, čo sa týka tých hracích časov, bude samozrejme Slovenská Extraliga. Ako to bude v praxi vyzerať? Tak Prešov, okrem spomínaných líg, štartuje ešte v Európskej lige, kde má okrem termínov v týždni stanovených aj náročné cestovania, pretože to všetko s tým ide. Zatiaľ tá komunikácia prebieha v zmysle stanovených pravidiel a kritérií, ktoré bolo všetkým klubom predstavené na porade pred žrebom, že okrem európskej súťaži priorita Slovenská liga a do toho treba zladiť aj tie zápasy z Českej ligy. Ja si myslím, že tá komunikácia prebieha veľmi, veľmi zodpovedne a slušne a korektne so slovenskými klubmi, aj s českými zatiaľ. Nachádzajú sa tam strety v súvislosti napríklad s televíznymi prenosmi, s tým rozpilom zápasov pre Nike TV, takže zatiaľ to pekne pasuje. Čo sa dá, hraje sa v nedelu, čo sa dá, hraje sa v piatok, niečo v sobotu, niečo je v telke, niečo je v Nike TV, do toho idú české zápasy, takže ten management funguje. Mm-hmm. Do domácich tímov sa vracajú niektorí mimoriadne kvalitní hráči zo zahraničia, čo nepochybne zatraktívni súťaž samotnú. Aj zvýši šance, aj teda záujem fanúšikov, a nie len, si myslím, že týchto klubov. Na koho sa ty osobne najviac tešíš, že ho uvidíš opäť behať po tých slovenských palubovkách? Tak keď si to adresovala, že ja, áno, ty. A teraz by som povedal, že nie z pozície, povedzme, riaditeľa súťaže, ale ešte ako rozhodcu, keďže som s nimi behal nedávno spolu na ihriskách. A my sme už vlastne mali Luba Ďuriša na žrebe, ktorý žreboval nový ročník, áno. Takže to sme už nejakým spôsobom predstavovali. Tak sa tešíme na Luba, aj určite po Vaskej Bystrice, pretože bude ťahákom pre divákov, to je jasné. A medzi tým trošku v tom období nebolo nejakým spôsobom až tak nejako medializovaný návrat Lukáša Urbana, takže to by sme mali spomenúť, pretože s Lukášom sme tiež na palubovka spolu behali. Takže Lukáš má svoje kvality, je to reprezentant, takže určite pomôže Prešovu a určite pre mňa je veľmi dôležité, aby títo hráči, ktorí majú skúsenosti, sú reprezentanti alebo boli reprezentanti, sa vracajú do našich líg. Ešte by som tomuto chcel spomenúť, ale on už je dlhšie, Martin Straňovský u nás. Uh-huh. To sú typy hráčov, ktorí vedia prilákať diváka, pretože ho videli alebo ich videli na rôznych scénach zahraničných a chcú ich vidieť a potešia sa, že ich vidia doma. Tak ja som im vďačný za to, že sa vracajú a že budú hrať v našej lige. Zvyšuje to kredit našej súťaže a hlavne, čo je dôležité, aj potom COVID-e sú lákadlom pre divákov. Uh-huh. Aj toto leto museli jednotliví hráči absolvovať testy. To si spomínal, že ešte dotestovávate, lebo že teda niektorí ešte nemáš tie výsledky.
Takže nevieš v tejto chvíli povedať, že koľko asi neuvidíme v tých úvodných kolách. Nie, ešte to nie je uzavreté. Zatiaľ, čo som mal v rukách, to nebola ešte polovica formulárov. Pomerne dobrá úspešnosť bola výsledkom testovania, ale ešte to nie je hotové. To sa bude finalizovať dnes a ešte aj v piatok po tých potvrdeniach, ktoré spracováva Janko Černian ako zväzový, dá sa povedať, kondičný trenér, ktorý bol aj autorom tých testových batérií spolupráci s zahraničnými inštitúciami, pretože tieto batérie ktoré sú porovnateľné s inými krajinami a s inými športami. Takže to on vyhodnocuje, ale nedá mi nepovedať trošku jednu takú vec vo vzťahu k tomu testovaniu, keď sme to načetli aj k trénerom a tým hráčom. Máme avíza, vieme o tom, budeme s tým pracovať a vylepšovať to pre nové ročníky, aby to nebolo, že zväz chce, tak to otestujeme, splníme limity a basta fidli. Všetci dobre pamätáme, ako boli nevyhnutné a vidíme to aj teraz v iných krajinách, v iných športoch, sú nevyhnutné testy. Hlavne by to malo byť, a vtedy to je dobre, keď to ja ako športovec, ja ako trenér chcem vedieť, že keď 15.7. idem do prípravy, alebo 10.7. do ako má nastavenú, a som na nejakej úrovni, tak sa treba otestovať, aby som vedel, že kam hodím, koľko zabehnem, koľko drepov urobím. A povedzme o mesiac a pol na konci augusta, to znova otestujeme, povedzme aj pre potreby zväzu, ale hlavne pre seba, kde som sa posunul. Uh-huh. A to je zmysel testovania. Nie je to, že to chce niekto zo zväzu. Zmysel je toto, aby som vedel, kam som sa posunul a možno byť disciplína, kde som sa rapidne zlepšil. Uh-huh. A možno byť disciplína, kde nie, možno som sa zhoršil. A to je už téma pre trénera a pre kondičného trénera toho klubu, aby si povedali, že tak asi sme niečo v tej príprave nerobili dobre. Uh-huh. My vieme z iných športov a z iných klubov, že bez toho, že by to zväzy potrebovali, testujú raz do mesiaca. Pretože ten tréner chce vedieť, či tá hráčka hráč pribral, či sa zlepšil kondične, alebo či to flákal niekde. Možno bol po chorobe. Uh-huh. Ako je na tom po chorobe, po covide a podobne. Takže tie testy nie sú také samoučelné, že odmeráme, zabehneme, odfajkneme, dostaneme potvrdenku, že môžeme tri kola hrať. To je len určitý nástroj, to nejako motivovať. Ale musia si to zažitý tréner hráč, že to chcem ja vedieť sám pre seba. Uh-huh. Že kde sa nachádzam a povedzme potom ešte to urobiť na konci sezóny, čo tá sezóna so mnou urobila s mojou výkonnosťou, aby som vedel, keď po prestávke letnej prídem do prípravy, na čo sa mám viacej zamerať. Uh-huh. Musel si riešiť možno nejakú špeciálnu požiadavku od niektorého z klubov? Tak štandardne v tomto období sa kluby chystajú na novú sezónu. Najmä, poviem taký príklad, to sú dresy, kde sa dávajú nové dresy, robiť nové logá a podobne. A to sa vždy stane, že niekomu tá jedna sada nepríde ešte v termíne. Takže už sme to zažili, tí, o ktorých hovoríme, vedia. Tak tam citlivo treba sa dohodnúť potom v prvom kole, nechcem to hovoriť nahlas, ale aby sa proste vyšli si v ústati tie družstva toho prvého kola, povedali, áno, tak ja budem v takej farbe, ty budeš v takej, aby sme teda vyšli v ústati, možno o rok sa to môže stať mne. Ale to samozrejme pre budúcnosť treba začať s tým pracovať skôr, aby sa to stihlo do toho prvého kola, lebo aby nenastal ten problém. Uh-huh. No ten COVID v podstate veľa vecí spomaluje, čo sa týka nejakých dodávok. Aj dodávok, samozrejme, to je, ale možno aj nejakých návykov, že čo treba keď začať robiť. Uh-huh. No to tiež. Čo sa týka ženskej molky, tam je to zrejme najviac o tej komunikácii a spolupráci medzi teda našim zväzom a českým. Čo najčastejšie riešite a čo ste museli riešiť pred začiatkom aktuálneho ročníka? V tejto fáze sme v podstate na veciach dohodnutí, to je fajn. Výrazne intenzívna bola komunikácia, by som povedal, na jar, začiatkom leta, pretože tam bol veľký pretlak o účasť v Mouligue, čo sa na jednej strane tešíme, na druhej strane to trebalo vyriešiť. Okrem poľského Choržuva, ktorý chcel pokračovať, bol by rád, keby mohol niekoľko rokov mať garanciu účasti v našej lige. Prišla tam veľmi také známe európske družstvo Galinčanka Lvov, ktoré sa pravidelne účastňuje európskych pohárov a vysoké ciele dosahuje. Takže oni mali eminentný záujem najmä v súvislosti s tým, že hrávajú európske poháre, tá situácia, aká je vojnová, tak chceli mať pravidelnú ligu, pravidelnú bázu. Oni záver ročníka už boli lokalizovaní pri Hodoníne a odtiaľ vyrážali povedzme na tie európske zápasy. Aj v Hodoníne niektoré európske poháre odohrali, takže
Galičanka Lvov mala eminentný záujem a samozrejme vec ako vypadávajúci aj Hodonín chcel ostať. Takže o to bolo treba vyriešiť. Tam bolo asi 6 rokovaní náročných v Čechách u nás za účasti predstaviteľov národných zväzov. Ako to všetko vyriešiť, bolo niekoľko videokolov, najmä v Čechách to museli vyriešiť z ich počtu účastníkov, ale záver bol taký, že až polovica družstiev v podstate štartuje európsky pohárový súťaž a kalendár je plný. Po tom covide nie všetci sú úplne v dobrej kondícii, nemyslím tým len fyzickej, ale povedzme aj finančnej, tak zaznel jednoznačný zámer a záver aj z českej strany, že teda tých 12 účastníkov by bolo ideálnych počet. No a potom po tých rokovaniach všetkých, ako to všetko sa kryštalizovalo, situácia vojnová s tým Lvovom, ktorý nakoniec potom usúdil, že by chceli z domu vychádzať, povedzme, zápasy na východe Slovenska hrať, čo sa teda javilo už aj českým klubom ako nie úplne dobré riešenie, tak potom sme to stanovili na tých 8 českých a 4 slovenské, 12 účastníkov, 22 kôl dlhodobé časti, kde je relatívne priestor aj na tie európske poháre, takže určite nie každý je s tým spokojný, teda najmä Hodonín, možno ten poľský Choržú, ale v konečnom dôsledku muselo prísť nejaké dohode. Národné zväzy sa tak rozhodli, teda ja z pozície riaditeľa súťaže som to samozrejme musel rešpektovať. Uh-huh. Tá spolupráca teda medzi jednotlivými českými a slovenskými klubmi sa dá považovať za dobrú. Peťo Sabatka mi hovoril v podcaste, že teda tam nie je zvyčajne žiadny problém, dokonca ani pri prestupoch, že sa vedia dohodnúť, jazyková bariéra žiadna. Áno, áno, nie, tu ja musím povedať, inak by to ani nemohlo fungovať, 21. ročník ide a tam vždy tá komunikácia bola skutočne výborná. Totiž to treba povedať pravdu, že množstvo funkcionárov je v tých klubov, ktorí fungovali ešte za čas, povedzme, federálu. Pamätajú si tie cesty, mosty, kontakty, samozrejme, že už je čoraz menej tých ľudí, ale tradícia ostáva. Takže na tému komunikácie medzi klubmi slovensko-českými, československými, ja by som povedal, že není takmer žiadna. Uh-huh. Pri medzinárodných prestupoch téma bola načrtnutá, platia bohužiaľ, alebo našťastie pravidlá Európskej zemskej federácie, proste to je druhá krajina, čiže prestup musí prebehnúť ako z každej inej krajiny. Uh-huh. To je jasné, to kluby vedia, ale áno, tá jazyková bariéra, vyhnúť telefón, zavolať, vybaviť rýchlejšie, to funguje. V posledných rokoch slovenská hádzana na tom medzinárodnom poli nezaznamenala nejaký výraznejší úspech. Čo sa ale rozhodne nedá povedať o našich rozhodcoch. Dvojica Budzak-Záhradník sa už zaradila medzi najnovšie medzinárodné dvojice IHF. Rastú nám tu mladí arbitri, dokonca aj rozhodkyne, ženy. Koľko z nich si zapískajú v najvyšších súťažiach mužov a žien? Aké sú kritériá, kto ich vyberá? Teraz myslím z tých mladých, čo by mohli mať nejakú tú premiéru. Tu by som povedal, že táto cesta zaraďovania mladých rozhodcov začala v podstate už nebohým pánom Jozefom Ambrušom, ktorý mal kuráž a odvahu proste zaradiť tých mladých rozhodcov, pretože vedel a už videl, on bol dobrý aj plánovač, prognostik, videl, že ten rozhodský zbor postupne bude starší a starší a treba to doplňať. A on aj z pozície svojej skúsenosti mal teda tú odvahu, proste pôjdu a hotovo. Uh-huh. A naučili sa a etablovali sa v tom čase páry, ktoré sú už dnes medzinárodné. Čiže sa tá cesta postavila. A Janko Rudinský, musím povedať, že v tomto pokračoval veľmi dobre. Takisto sa snažil o to zapracovať mladí rozhodcov, pretože tam už začalo za jeho éry výrazne pociťovať sa to, že ozaj sa ten vek mnohým blíži. Ku koncu kariéry navyše boli rozhodcovia, ktorí avizovali, že skôr skončia. Napríklad Brunovský Čanda, niektorí proste povedali, že skôr skončia, niektorí z zdravotných dôvodov vedeli, že už nebudú môcť ďalej ťahať. A ostatným sa blížil koniec proste ich vekového limitu. Uh-huh. Takže Janko Rudinský takisto toto si plne uvedomoval a takisto aj apeloval, a stále apelujeme na kluby, aby nám dodávali a pýtali sa hráčov, hráčie, ktorí by chceli, povedzme, nemajú nejaké ambície ďalej pokračovať v hráčskej kariére, možno majú nejaké zranenie, ktoré ich limituje, aby sa dali touto cestou. Takže to treba povedať, že to začali už oni. A určite Peťo Haščík vidí, aká je cesta a vidí, aká je situácia, ako nový predseda v tom bude pokračovať. Navyše teda áno, zaradil aj on mladých rozhodcov a pokračujú už teda na konci minulej sezóny boli zaradení a teraz znova sú. Máme tam ženské dvojice, dokonca už medzinárodné. Uh-huh. Takže ja si myslím, že toto je cesta. Treba samozrejme trošku trpezlivosť aj zo strany klubov a hráčov pochopiť, že proste tá generačná výmena prichádza a musí prísť o nejakú toleranciu.
Videl som, že Peťo Hašík dáva dvojice, takže aj starší s mladším, dokonca aj on ide pískať s mladším kolegom, aby proste trošku pomohol tej nejakej rešpektovanosti a určite tým mladým kolegom to dá veľa. No a toto je cesta. Ako vyzerá v tomto smere možno spolupráca s Čechmi, myslím teraz Molku, tam to musí byť aj o dôvere, hej, čo sa týka nasadzovania. Áno, tam sú jasné kritériá dané. V Čechách rozhodujú českí rozhodcovia, českí delegáti, sú to má podpatrenou český predseda Jirko Opava a Lada Trojková, ako za delegátov. Tuto je to, bol Janko Rudinský, zase Peťo Haščík, ktorý obsadzuje aj rozhodcov a delegátov. To sa úplne rešpektuje a tuto myslím, že áno, niekedy nejaká emócia vyskočí, že stane nejaká, ale to je bez ohľadu na to, či je to slovenský alebo český rozhodca, ale proste toto tak fungovať musí a tu nie je iná možnosť. Do platnosti v júli vstúpili 4 nové pravidlá. Ako sme sa s nimi už zžili, lebo bol to pomerne krátky čas, teda okrem mládežnických šampionátov, tam sa už hralo podľa nich. Áno. Tam sa už hralo, to sme mali všetci možnosť vidieť. Uh-huh. V podstate dá sa povedať, že nebol s tým nejaký problém. Uh-huh. To si treba jednoducho len zažiť a vyskúšať a to sa udialo v lete. Počas týchto týždňov, počas prípravných zápasov, všetci už tak hrali, všetci si to odskúšali. Nemáme nejaké informácie, že by s tým bol dramatický problém. Uh-huh. Proste sa to akceptuje, berie sa to ako fakt. Takto sa pôjde, to sú nové pravidlá. S tým, že kluby museli urobiť ten stredový kruh, áno. A tomu lepidlu, to je také, tak tam nevyžadujeme vyslovene, že musia hrať len s loptou, ktorá je bez lepidla, pretože jednoducho ich toľko ani nie je. No. Takže to je postupne to príde. Ale to pravidlo hlavne o tom sedovom kruhu, to je akože jasné. Ponuka športov je dnes mimoriadne široká v porovnaní s tou minulosťou. Čím chce pritiahnuť pozornosť diváka práve hádzana? Keďže ten divák si už môže teraz vyberať. Áno, tá pozornosť je rozptýlená, tie nožnice sú otvorenejšie, tá možnosť je väčšia. Nakoniec aj viac športových televízií. Nielen tých športov, ale športových televízií. A divák môže pozerať toho viacej, keď chce, alebo aj vyskúšať tie svoje športy, lebo pamätáme si, keď aj nebola taká možnosť toho, keď tých športov, ale ako je dneska rôzne, aj tie menšie športy. Takže my sa tým dlhodobo zaoberáme, naše oddelenia, ktoré s tým pracujú a už od malých detí sa snažíme prilákať a atraktívniť, teda hádzanú, priniesť tú mini hádzanú 3+3 a podobné tieto hravé formy. Ale to robia iné športy samozrejme, takže tuto nemôžeme zaostávať, aby sme už tam podchytili tú základňu. Ale práve tá televízia, RTVS je v tomto fenomén, samozrejme máme verejnoprávna televízia a ich RTVS šport, kde prinášame v pravidelných časoch a termínoch, budeme prinášať priame televízne prenosy, si od toho si veľa sľubujeme, že bude tá hádzaná ligová na obrazovkách, plus tie internetové prenosy na Nike TV v tých rôznych časoch, kde som sám zvedavý veľmi na tie čísla po tom roku, čo sme mali teraz možnosť vidieť, že ako to stúpne a verím, že stúpne. Takže tieto rôzne veci majú všetky priniesť a prilákať divákov k hádzanej. S čím ty budeš ako riaditeľ súťaži spokojný na konci mája 2023? My sme mali teraz mimoriadne ľahšie už 3 ročníky v podstate s covidom ovplyvnený. Uh-huh. To je vec, na ktorú sme sa nevedeli pripraviť vopred. To prišlo ako blesk jasného neba. Prvý ročník, viete, že sme museli ukončiť predčasne. Také, ja som si pamätám, to bol 30. marec, keď som išiel pre televíznu kameru povedať ako riaditeľ súťaži, že ukončíme ročník bez výsledkov. To som ani vo sne nenapadlo. Uh-huh. Také niečo. Samozrejme, nie každý bol som spokojný. Tak to bol pre mňa tedy šok. No ale vieme, čo sme si hovorili, že už po lete to bude len dobre. No nebolo to úplne stále dobre a stále boli tie dohrávky covidy. To, čo sme zažili minulú sezónu s tými množstvom dohrávok, najmä v nižších súťažiach, to bolo šialenstvo. A touto cestou musím poďakovať Renátke Marcinovej, ktorá sa s tými nižším súťažiami tak hrála. A aby sme to vlastne mohli uzavrieť, ukončiť aj prostredníctvom kontumácií niektorých klubov, kde sme už potom sankcie neriešili, aby sme mohli uzavrieť ročník, pretože mnohí to fakt teda poctivo odohrali a robili všetko preto a vyhlásili sme tých víťazov. Tak toto bude pre mňa odmena, keď v zdraví tú sezónu absolvujeme, keď nepríde COVID, keď nebudú hráči, funkcionári, tréneri chorí, kde budeme môcť hrať a ukončiť riadne sezónu bez nejakých veľkých zmien. Ja dúfam, že budeš mať pravdu. Ja si to želám samozrejme všetci, tiež, že všetci, čo sme v tom, tak v podstate
mali sme toho dosť, ako naozaj to, presne ako si spomínal, niečo, čo nikto nečakal a čo ovplyvnilo úplne všetko a dodnes deň ovplyvňuje, lebo ten strach tam stále je už v tom podvedomí. Áno. Ako náhle niekto zakašľa a podobne. Tak ďakujem veľmi pekne, Peťo, za zaujímavý pokec, za tvoje názory a tak ďalej. No a myslím, že už teraz zostáva naozaj len, už len hodiny nás vlastne delia od začiatku nového ročníka 2022-2023, tak pevne verím, že bude úspešný pre nás všetkých a hlavne teda pre slovenskú hádzanú. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne a pozdravím divákov, pretože už v piatok 2. septembra štartujeme prvým zápasom v Lohovci, Lohovec Bojnice o 19. hodine a prvý televízny prenos na RTVS Šport je už túto sobotu 3.15.30 Dunajská streda Olomouc z MOL ligy. A prvý televízny prenos na RTV Šport z mužskej ligy je týždeň na to v nedeľu 11. Topolčany Prešov. Okrem toho všetko vidíte na Nike TV, tak sa tešíme a dúfame, že vás hádzana bude baviť. Ďakujem veľmi pekne a samozrejme aj vám ďakujem za pozornosť. No a nenechajte si ujsť ani jediný zápas Nike Handball Extra ligy alebo MOL ligy v sezóne 2022-2023. Majte sa pekne. Dovidenia, do počutia.